najprv sa pozrieť dovnútra. Tam bolo vlastne zväčšené, vyzeralo to ako v tom zväčšení ako grepová dužina, že úplne nejako inak a oni mali hádať, čo im to pripomína a kde na tom obraze, ktorý prvok by to mohol byť, čo sa nachádza. Čiže keď sa pozreli poriadne, tak niektorí, keď sa pozreli, tak vedeli, že to vychádza z týchto vlastne semiačok. Vždy tam bola nejaká pomôcka, keď nevedeli. No a tu je vlastne to dielo vytvorené tak, že bol z toho spravený hologram. Teraz môžete vidieť len ako ten náhľad toho, tam sa to pekne premietalo. Takže z tej papriky. A ešte tam išla taká aurora pekná, taká hudbička. Nemala som veľa možností zvukových k tomu, takže čo bolo, takže tak pekne efekty svetelné vznikali. No a keď sa dostaneme ďalej do priestoru, tak tu boli tie interaktívne stanice, tu boli puzzle, tu je dielo aj Katky Balónovej, ten cyklus tých pôdorysov, to boli tie domy, nie? Také nejaké imaginárne, alebo také spájanie tých pôdorysných domov, vrstvenia, také z vrchu. Toto sme aj dnes mali, kým nepršalo vonku na skladanie. A tu opäť bol detail z diela, úloha bola poskladať to puzzle a nájsť ten detail na obraze, ktorý sa nachádzal v výstavnom priestore. A bolo to z tohto diela. Tuto áno, od Štulerovej, na druhom, tuto na tomto. Takže bol to tento, tu je táto časť. Toto celkom veľmi rýchlo vedeli nájsť. No tu bola taká oddychová časť, tu boli tabuľa, kde si počúvali rôzne zvuky a tieto zvuky, buď boli to zvuky prírody, zvuk lesa, dažďa, potom tam boli nejaké binaurálne byty a potom sme tu mali ešte túto Schumannovú rezonanciu ako zvuk zeme, vlastne tu rezonanc môžeme aj pustiť, keď tento zvuk vlastne na sluchadlách a oni mali na základe toho, čo počujú, sa vcítiť do toho a nejako si to premietnúť a nakresliť niečo, čo počujú. Ako ten pocit vlastne preniesť nejako na platno. Počuť to, nie? Tá rezonancia je štandardne tých 7,80, tak, hej, 83, 7,83, ale od roku, neviem, 2017 sa to zvyšuje a už to presiahlo niekde v niektorom čase aj 30 Hz, čo vlastne je odvodzované aj to, že ako vlastne sa energia nejako hýbe na planéte a že to trošku znervozňuje potom ľudí, že ako pôsobí vlastne na to telo, lebo aj na telo, keď pôsobí tých 7,83 Hz, tak vlastne ten biorytmus nejako funguje potom v pohode a potom človek, keď na ňom viacej tých nejakých zvukov inej rezonancie pôsobí, tak môže to byť nejako interpretované tak, že je tá spoločnosť nejako možno nevraživejšia, alebo tak, že jednoducho pôsobí na nás nejako ten zvuk a ten stres je zvyšovaný. Takže tu aj deti mali si nakresliť, tu boli potom tie rôzne šumy, tu boli solfeggio frekvencie a premiešané trošku, nie je ten čistý solfeggio zvuk, ale premiešaný s nejakými meditačnými ešte zvukmi. To bolo veľmi príjemné. Tu si potom mali sedačky, tie vaky a mohli si tam sadnúť a oddychnúť, takže deti veľmi radi si dali tie sluchadlá, ale dokázali sa úplne uľudniť. Tí, ktoré prišli nejako veľmi premotivované, tak práve táto hudba s tými solfeggio zvukmi ich dokázala uvoľniť úplne. To je pekné, môžeme trošku počúvať, úplne také príjemné. My to veľmi často počúvame v kancelárii, takže máme príjemné prostredie. A tie solfeggio